Oravská príroda zo sedla koní je vnímaná úplne inak. Hubertová jazda tohto roku mapovala zákutia Hornej Oravy. Tradične však štartovala v Námestove. Hubertová jazda je pomaly, ale isto zaužívanou akciou aj na Orave. Svedčí o tom nezvykle vysoká účasť jazdcov v tomto roku. Minulý rok sme urobili taký nultý ročník a prihlásilo sa nám vyše 20 koní. A všetci milovníci tohto športu sa radi stretnú. Toho roku je ich vyše 30, takže už vyzerá, že sa to stáva tradíciou a že ľudia majú záujem o takýto relax a pohyb v prírode na koňoch. Na rozdiel od predchádzajúceho roka jazda smerovala pod Babiu horu, konkrétne k chate Slaná voda, kde si oddychli nie len kone, ale pri dobrom pohostení taktiež jazdci. Myslím si, že z roka na rok je to lepšie a lepšie a tento šport si nachádza o mnoho viacej prívržencov a vidno to, že tí ľudia medzi sebou komunikujú a radi sa stretávajú, čo vidno aj na tomto podujatí. Ozaj účasť vyše 30 koní, možno 35 je veľmi pekná. Hubertová jazda začína mať svoj jasný charakter už aj u nás. Kto chce prežívať podobné pocity ako účastníci tohto ročníka, stačí maličkosť, kôň. Boli by ste prekvapení, že to až taká drahá záležitosť nie je. Pre televíziu Oravia, Tomáš Brna.